Keďže nám update presunuli z 15.5. na 16.5., tak dneska som si zahral iba duo s Gixom, tak dajte like, odber a poďme na video. Hlava! To je strašný hyn. Kámo, počúvaj, ne? Včera, môj kámoš má taký street jak na Kohuta, ne? Kámo, starka za škalina, daj. A hej, ľudia na YouTube počúvať, hej. Môj kámoš sa zahral, že na drsného, mali sme nejaký prednášku o nemeckej firme, tu máme dvaja, bo na tej škole, kde som, tak oni takedy boli. A prišli tam, že nám porozprávať o ich firme, ktorú majú, akože v ktorej robia, akože v Nemecku. Že čo potrebujete a tak. A môj kámo si sadol ku tretiakom, lebo to bolo okolo tretiakov, aby sme druháci. Sadol ku nemu a ten jeden ho nakameroval, že ukáž účet. Vpúchol mu pecku do hlavy zadu. Máte mu taký čapkaniček púchol. Kámo, ale komu? Kto komu? Môjmu kamošovi. Ten tretiak môjmu kamošovi plaskol peckou. Akože taká po hlave, že normálne na ňom zahrešil, že ty to. Že otoč hlavu. Môj kámoš tam more späť na stráti, nemohol nič spraviť, bo by tam roztrepal. Tretiak, nevadí chudák. Potom sme stále, ale v celú chodbu sme s kamošom do ňoho hrúhali, že ho mali zbiť, že on mal na ňo ísť. A on že, vytačné problémy, že asi mali byť na psychiatrii. Do prdele. Nevedel som trafiť to tu. Zúfajme, choď po mňa. A on kámo, že on dostane kamo cez prestávku. No tá išli na bufet, bo my máme v škole bufet normálne. No. Išli ku bufetu a môj kamoš ho išiel pušnúť. Normálne ho pušol kamo s pumpou. Normálne mu dal kamo za 200 do hlavy. Treťak mu dal popísku kamaráde. Červené líce mal 3 týždeň. Dovidenia. Šiel si väzba. Potom na chodbe, keď sme už boli išli do dielne, tak kamoš vravil, jaký si dostal čapať. Môj kamoš dal kamošovi, no ten išiel mu dať podržať veci, jak ho tam púšol kamaráde. Môj kamoš crazy v ruke, čipsy, chápeš, a čo to položíš? A môj kamoš do ňoho drgol tank. Ježiš, tam zabáva na celý deň ty toto. Brutál. Takže nakoniec dneska môjmu druhému kamošovi povedali, že počkajú si na ňo niekde vonku. Ježiš, tak to bude, že 7 ho počkajú vonku a môj kamoš, ten čo má byť zbytý, že no on, počkej, čo vravel on? Hej, že no oni keď budú 7, tak ja si tiež zoberiem kamoš a ja že jakého, a on že no to on je o 1 rok od nás starší, že oni čo tam hraje kamo rok hrajú ti. Ona hej, ale on zbil, no on povedal, že zavolá toho, že zavolá jedného kamoša, že je o rok starší. Ja nechápem akože aký to má zmysel, že je o rok starší. Nechápem akože aký to tam hrajú, dobre. Že on zbil nie taký chudík, ale on zbil 5 cigánov a nie taký chudík, ale tučný. Kúkam na ňom, kamaríde, tak to si zabil. Páne bože. To bude mať Mortal Kombat kamaráde v škole. Kde bude chvíli, lebo on je zmetila boriec, nie? Takže preto. Dead jeden. Idem k tebe. Ja dead, druhý tu není. Nice. Ten druhý zranoval niekde tam. A nechce sa ňou ísť takto. Keď po mne šutí. Kamo, toto sú hráči. Nie, tak tu postávam movement. To bolo extrém. Na mne duo. No vlastne už len solo. Zabil. Počkaj, ja skúsim nejaký trik. Ja skúsim to dať tu takto. Kamo, mu letel pre kartu asi, čo? Počkej, bracho, tu je užijem darmo, tam. že Ruď sa prezradil zbytočne. Takže by si dal hili tú ascinu. Nemám hili. Tak to si zabil silne. Kamaríde. Braši, double dink. Tu je. Ty kokos! Jaký boost FPS. Hej, viem. Zabij ho. Kamo, hej, zabij ho. Kamo, ty by tu jeho mama po mne nečistila. A ty si dead? No to je on. Kamo, proste týpeček mi dal milión damage.
Proste nejaký postihnutý revolverom. Ktorý ani kamo není revolver, lebo proste to je najviac trapné. Dal si mu nejaký damage? Kam, tak to vôbec. To sa mi neoplatí taký fight. No. A sme lob... Nejaký normálny. Keď je nejaký normálny, tak OK, ale kámo, no nič moc. Na mne solo. Už ho rozbiť kamaráde, lebo som odtiaľ úplne... Kamu! Hej, rozbí ma. On nemá matrou ten týpek, haló! Hej, ja mám kopu. Kámo, aspoň keby to čo bolo tvoje. Hej, keby mám také matro, no a zatancuj mu. Pekný hit. Rebootuj. Kámo, ja nemám shieldy, ja som si nedal, ja si dajem najprv shieldy, ja zase skápem na to, že nemám shieldy. Vidíš, kámo, ty mi podstatné veci nepovieš. Nemáš matro. Aha. Nič, reboot, počka. Máme na to celú hru. To je tiež solo. A teraz ma skočí. Tak nie, debil. Spátil tam asi druhý. Teď ja možno domov. Má lepšiu zbraň. Kamaráde. Kamo, nemá zbytečný mat. Asasín! Kamo, potreba by mi raz postavička skočila jak má. Kamo, tak on je teraz strašne nevýhode. Alebo už ne. Ja som ho zabil? On si dostal na pol. Kamo, teraz príde jeho kolega, reálne. Ten má tiež dobrého teammatea. Ten je úplne najatý. Ty si ho boxol. Kamo, že sa s ním nehraj, ešte ťa zabije. Chudák. A ja, že prečo mi prišlo, že som tak koho akéby nokol, alebo niečo sa stalo. Konečne kamene dávajú, jak majú dávať. Už dávajú? Aha. Od neviem kedy, čo keď od pondelka dávajú tak, že proste drevo ti dá, jak má drevo dať. No proste taký kameň. No, 100. Kamo. A možno to troška viac dali, ale... Aha, nice, on skapal už. Joj. Kamo, dobe som stlačil typečkou. Ideme počkať, chceš ísť meč, nie? Ja ho nechcem do buildov. Nebereme ho, ale akože mňa to celkom ľaká, že si ho zoberiem, ale to nebudem stíhať s ním fajtiť, to piči budú strašne kempiť. Abo nie, ja ho zoberiem tak z prdele, veď ono s ním sa dá dobre spamovať, ja ho zoberiem len tak z prdele. Braši, tipsy. No dobre, nech tam sú.
Nech si nič aj tú loď aspoň zober. Kamo, haďu po nás granáty. To ja som hodil bratranec. Ten má kry hlavne ešte. Nič, ideme viac tu na haj niekde, pôjdeme do tunela. Tam budeme, aha, ty máš vlastne loď. A ty máš skoro zničenú. Koľko máš na nej HP? 1000. Ok, to sa ešte neoplatí ničiť. Tak pri 500 už by som ničil. 300. Korunka, tu boli niekde fajty. Hej, sú tu fajty. Tu tam? Tak poďme tam niekde troška bližšie. Alebo ja som s mečom chcem zahrať. 70, kamaráde, on dostal strašnú. Kde je? Hore nado mnou. Ježiš, on dostal. Jede. Kamaráde, on dostal proste vo vzduchu. Skoro tým bleskom, full dostal skoro. Zničil loď. Počkaj, ešte nie, ešte je tu jeden. Ale loď, nech sa, jak to aj ju zničím medzi tým, nech sa ti respawne nová. Koľko má ešte životov? Dobre, už. Inak oni skutujú... Kamo, to jaké ticho toto auto. What? To je extrémne tiché auto. Ten Night Rider kit. To máš taký divný zvuk, máš taký bez zvuku, more. Ty máš full loď, to si opravil. No, spojím si to. No, opravil. Takže nie, že zničil, ale opravil. Takzvané. Idem čeknúť tunel na rýchlo, dúfam, že dostanem tú boxu. Idem veľmi sklamaný. Tu ty fajta niekde? Idem za tebou. Hej, vidím, to sú asi NPC-čka, to môžeme rýchlo pustiť, máme rýchlejšie hru. Môžem si skočiť ten pek, konečne, ja sa brzdím. A do prdele, ty tak tu má loď, ani ja to bleskami vyrieším. Loď zničená. Čo není? Je. Ale ja som tam dal blesky. Kamo, to vôbec braši. Jedna dead. 85-1. Kamo, ktorý blbeček ma tu odhodil. Kamo, help! Dead. Kde? Chill. Idem. Chill. Nice. Kamo, proste ono ma tu bod nervozňuje pri normálnych ľuďoch. Fuj. Hej, oni majú high, kamaráde. 25-100? Je minenky, potom dostal inú každú dostanec. Budú sa strašne, kámo. Tu sa budú. Oh! Quadrading, milión tading, má full jedno. Idem ho. Jedno! U mňa? Totálne! On je hore. On má Na dobrý toho ping, ty hore vole. teraz kašli. Dead. 100. Dead. Nice. Víš, ja popiem vstup. To za neho mečom som ho rozdúkal, jak strašne ničím. Hore nad nami, kamaráde, boli. Buď sú nad nami. Hej, sú tam hore. Hej. Hej, počkaj, Dobre, ja si zobral idem do na migu. ňoho loďou. Bacha, ty tu má. Choď na ňoho loďou a ja zoberiem blesky na smrť. Jo, mám debilné blesky. Ja skapem na blesky debilné. To som ich vyťahol. Ale ešte choď a poď. Ne, ty máš strašne veľkú tenčku na tom. Ty neveží. No si. No sa není. Aha, je. Poď. To. Najsíce sa. Poď. To nie sú nubáci proste, ale mi dal 3 kus toľko. Zbytočné rity nerob, zbytočné. Staň sa nejako, to uhraj. Poď. Nie som scope, máš kamo mytiku. Zóna, daj si shockwave do zóny. Shockwave do zóny. Nice, a hodí. Máš dobré zbranie celkom. Nice. Niečo som chcel, lebo proste nechcem skapať nikdy. Nevadí. Aspoň je, že... Poď! Nice, a rýchlo push! Bacha má takú pištoľku, koľko? 3 týnične, takže jedno duo ešte stále. No, a tam jak pozeráš, tak niekde... Tam sa rozhodne, že by mal mať basku. Nice, poď.
Poď, on nevie buildiť to na close. Chod na close. Vetranec, chod na ňo. Blberček. Kde ťa pušil? Kamo, ja mám delay. Hovorím, nebuildiť si to čo. Ja mám delay, kamo, strašný delay. Dva veci. Dvaja to pri tebe. Nie, to ich normálne púšti, to ide jak keby kľudným smerom, oni majú výhody. Poď. Neviem, buildia aspoň. Ty máš exotická, máš teda 3 hity stojí a ty tak nevedia býva. No musíš trafiť samozrejme. Kamo, toto je ten? To není ten, čo má zágo, to bol Inky, možno skapal, to bol solo. A tebe sa nezdá. Poď, zase zbytočné buildy ideš, more. Len vstávaj hore, len choď hore. Poď, ten vás zabil. Oni si to boxol, ako vidíš. Môžeš skapať na zónu. Nice. No, kamo, oni skapali, nevedia. What? What the hell? Let's go, dajte like, odbera. Čus!